Primátor Senice Martin Žačovský pozval zástupcov organizácií, škôl a firiem pôsobiacich v Senici na tradičnú čašu vína a novoročný prípitok do tanečnej sály Domu kultúry. Reprezentačný ples mesta Senica mal vlani prívlastok charitatívny. Pre občianske združenie Dobrý človek sa dražbou a cez pokladničky podarilo vyzbierať 3500 eur na kraniosakrálnu terapiu a kanisterapiu pre deti. Za účasti najvyšších predstaviteľov hasičského a záchranného zboru a policajného zboru si z rúk ministerky vnútra Slovenskej republiky Denisy Sakovej, dobrovoľní hasiči z Borského Mikuláša a Borského svätého Jura a senickí policajní kinológovia prebrali dve nové hasičské autá a jedno policajné pre psovodov a ich štvornohých kolegov. Koncom januára sa na námestí Oslobodenia konal predvolebný míting ľudovej strany Naše Slovensko. Proti tomu prišli protestovať občania, ktorí nesúhlasia s názormi tejto politickej strany. Jednou z možností, ako sa dôstojne rozlúčiť so svojím zvieraťom, je využiť zvieracie krematórium. V Senici funguje už 4 roky a vlani jeho budova prešla výraznejšou renováciou. Občianske združenie Prúclek si dalo za úlohu oživiť folklór v našom meste. Seničania mohli Prúclekárov vidieť na charitatívnom reprezentačnom plese či na Štramák feste. Študenti Senického gymnázia Marek Mach a Ondrej Vrábel sú autormi nového webového portálu Dúhy.sk, ktorého úlohou je pomáhať a združovať ľudí z LGBTI komunity. Do 54. ročníka výtvarnej Senice 2019-2020 sa zapojilo 37 autorov. Hlavnú cenu si prevzal senický výtvarník Ľubomír Miča. V prvom zápase v roku 2020 sa senickým volejbalistkám darilo. Bratislavský tým Tami porazili v oboch zápasoch 3-0. 19 športovcov z 5 klubov sa zúčastnilo majstrovstiev okresu Senica v stolnom tenise. Súťažili tu jednotlivci, ale aj dvojice vo štvorhrách.